Čauko, dneska vás vítam u ďalšieho videa a budem hovoriť hlasnejšie. Viem, že je večer, ale to chcem hovoriť hlasnejšie, hej. Takže ideme si reagovať na moje video. Dúfam, že sa vám toto video aj páčilo a dám takú jednu úlohu. Skúste uhadnúť, čo som si v tomto videu kúpil ešte predtým, než to tam bude. A akej farby to bolo a čo to bolo. A vám nebudem hovoriť, akej farby to bolo a čo to bolo. Tak môžete skúsiť hádať a ideme do toho. Ideme to pozerať. Poďte. Môj. No, ako... Dobre otreskané mám auto, ale som tam ticho. Takže tam len počuť mňa. Ani hudbu, ani môj hlas. Ale to si potom vyriadíme nejako so mňou. Takže ideme tam to pozrieť. Ak to ešte toto video nevidel, tak dnes si to ide rýchlo pozrieť. Lebo naozaj to musí vedieť. A ten kufor bol najhorší. Ešte doteraz ho nemám odpravený. To vám vravím, že to je fakt realita. Nemám ho opravený vôbec. Chápete to? No, čo vám proste poviem, som lobotom. What the hell? Dobre, no. Inak tie bolky sú najhoršie, vám poviem. Ako naozaj. Ako vám to zakryť? No nič, to nevadí. Dúfam, že sa vám toto fakt ako bude páčiť a dúfam, že ste to videli všetci. Ja sa to počujem, že mi to ide stredom uší, potom do druhého ucha, potom zase do druhého. Tak sa mi to dá počuť niekedy aj, ale to nič. To je vedľajšia strana. OK, vidíte, že tu som ja čistý lobotom, to nevadí, ale naozaj ten kufor až doteraz nemal opravený. Poď drifty. Takto sa mi lepšie driftuje, než first person. Akože first person, dobre viem driftovať, len na tejto mape som nebol dlho, takže som lobotom ja, nie nikto iné. No, čo vám poviem. Proste som ja lobotom. A má to 10 minút, takže budem nahrávať videjko 10 minút. A ja som bol taký lobotom, že som to proste urobil zle. Chápeš to. No, čo vám poviem. Proste som totálne bol iba, že I'm super duper drifter. Táto zatačka sa mi najviac ako nepodarila. Aj táto. Toto bola najhoršia. Či budeme robiť unboxing? Ešte dajte mi minútu na chvíľu. Dobre, skončíme video, aj keď to nemá 10 minút, potom aj keď budem pokračovať. Čauko!